mi vorrei. Ja? Jolika, féltette? Pohľadkáš. Mokšo a kvapky prinášajú riešenie životných problémov, zdravotných, citových. Nakvapkáme 10 kvapiek, do 10 kvapiek. Vlastne 86 kvetinových informácií kvapkáme do vody, ktorú keď vypijeme, 86 životných situácií rieši v nás. Kvapky, to je maďarský vynález, svetový. Pomáha to denne, aby som bola pozitívna a šťastná a zdravá. Vitálna. A vitálna. S mokšou som v harmónii so sebou a som v harmónii so svetom. Mokša nám prináša harmóniu do života. Na ceste života máme vždy dvoje rozhodnutia. Ísť doprava alebo ísť doľava, pohnúť sa alebo ostať na mieste, povedať niečo alebo radšej ticho ostať. Ťažko sa rozhodnúť, ktorá je správna cesta. Bežne hľadáme dobré riešenia a bojíme sa, že nájdeme zlú cestu, špatné rozhodnutie. Dôležité je rozhodnúť sa v prvom rade, či mienime ísť ďalej svojou racionálnou myslou, to je cesta násilná, vnúcovacia, chamtivá, alebo cestou svojho srdca, svojej duše. Je to cesta mieru milovná, je na nás, ktorú si vyberieme. Kto sa rozhodol ísť cestou srdca, nech si položí obidve dlane na hrudník, vypustí energiu strachu, ako aj energiu hnevu zo seba, pýtame z kozmu energiu istoty a mieru, prijímame, zdávame chválu. V okamžite v nás sa vymenili energie. Nádych, otvárame hrudník a vypúšťame novú energiu mieru a istoty. Brána duchovenstva je v nás otvorená a vieme sa rozhodnúť, ktorou cestou máme ísť. Je to cesta nášho srdca, je to moja životná cesta a tak sa rozhodujem, aby to bolo v záujme každého z nás. Dám ti šampón. Treba, ja mám. Dobre. Siamo. Ezt teszi a moksacsepp. To bude možné, že to tak
Bázist. Pörgesd meg! Minél jobban erőlteted ki, annál több oxigén megy a vérbe. Ha lihegsz, vegyél egy mély lélegzetet, és lazíts. Gyertek, fogyasszatok velünk. Jó. Jöjjetek, ketten. Asi meg ahhoz a virágot. Valami esni. Ďakujeme všetkým, ktorí ste tu boli prítomní, že ste načerpali energiu z prameňa. Prameň odovzdal odkaz našej Zeme, rezonanciu kmitočty. Nakvapkali sme do pramenitej vody kvapky mokša, ktoré odovzdali informácie kvetín, 86 kvetín, ktoré máme v sebe. Celý deň sme boli na výlete, celé telo nám to prevzalo. Momentálne končíme výlet, sme naplnení kľudom, mierom, istotou, pokojom. A toto berieme domov a odovzdávame ďalším ľuďom. Pozývame vás všetkých 13. júla na ďalšie stretnutie tu v Dömösi, v Maďarsku, v Piliských horách, v trhline zvanej Rám. Toľko na dnes.